Alexia Resort & Spa. Dovolenka pre dospelých v čarovnom prostredí mesta Side. Alexia Resort & Spa je exkluzívny hotel určený len pre dospelých, ktorý sa nachádza len 150 metrov od piesočnatej pláže. Hotel je ideálnou voľbou pre tých, ktorí túžia po oddychu, načerpaní nových síl a chcú si vychutnať elegantnú stránku tureckej riviery. Priestranné a pohodlné izby ponúkajú úžasný výhľad na more, vďaka čomu je každé ráno výnimočným zážitkom. Hostia si môžu vychutnať jedlá tureckej a medzinárodnej kuchyne v hotelovej reštaurácii, a to aj na terase pri bazéne. Pre milovníkov sladkostí je k dispozícii štýlová cukráreň priamo v areáli hotela. V rezorte sa nachádza aj niekoľko obchodov, kde si hostia môžu zakúpiť plážové oblečenie, letné šaty a módne doplnky. O dokonalý relax tela a duše sa postará wellness centrum s fitness centrom, krytým bazénom a masážami. Počas dňa si hostia môžu vychutnať osviežujúce koktejly v poolbare, ktoré dotvárajú pravú dovolenkovú atmosféru. Tento hotel odporúčame všetkým, ktorí túžia po exkluzívnej, pokojnej a rozmaznávajúcej dovolenke na tureckej riviére. Alexia Resort & Spa. Oddych, elegancia a nezabudnutelné zážitky na jednom mieste.